Plánuj prirodzene. To je nadpis série alebo cyklu týchto prednášok a v tej súčasnej, tomto jednom bloku, by sme vám radi predstavili cyklus prednášok a katechéz od Jana Pavla II., ktorý hovorí práve o prirodzených metodách plánovaného rodičovstva v kontexte teológie tela, v kontexte vôbec celej teológie. Prečo je to vlastne tak? Mohlo by sa zdať, že Boh stvoril človeka ako Adama a Evu, ako niečo, čo bolo veľmi dobré, ale oni sa vlastne ani tak veľmi nepýtali na tento svet a pravidlá stanovil niekto druhý. Je však pravda, že keď sa mal počať Pán Ježiš, tak Boh skrze anjela si klakol pred Máriu a pýta sa jej so všetkou láskou, so všetkou úctou: chceš sa ty stať matkou Božieho syna? So všetkou slobodou. Doslova celá večnosť si klakla pred ženu, pred Máriu a pýta sa: chceš dať láske telo? Kresťanstvo teda stojí na prahu svojho začiatku pred tajomstvom ženy, pred tajomstvom lásky, pred tajomstvom vtelenia, pred istým tajomstvom úcty voči ženskému telu, voči láske medzi mužom a ženou, voči plodnosti, ktorá u nás kresťanstvom, hovoríme, sa stala telom. A my vnímame, že v slobode Mária odpovedá áno. Doslova od tohoto okamihu každá žena môže povedať áno. Áno láske podľa Božieho plánu. Môže aj nepovedať, ale zoberte si ten okamih, kedy by Boh v tom, keď by Mária povedala nie, sa Boh býval stratil. Každý z nás sme povolaní povedať jedno veľké áno. Áno Božiemu plánu. Áno plánu, ktorý je v nás, ako mužoch, ako ženách, pozvaní, a ktorom sme pozvaní žiť našu lásku. O tomto hovoril svätý otec Jan Pavol II od rokov 1979 do roku 1984 v cykle približne 150 katechéz na námestí svätého Petra v Ríme, kedy hovoril opakovane na generálnych audienciách na tému ľudskej lásky. Ľudská láska vďaka práve Janovi Pavlovi II. V jej úplnej prirodzenosti, spontánnosti, aj čo sa týka manželského spolužitia, vstúpila doslova dverami do teológie. Niektorí teológovia hovoria, že vďaka Jánovi Pavlovi II. Sa teológia prestala byť normatívna, prikázaná a začala byť súčasťou jedného veľkého tajomstva a úžasu, do ktorého vstúpil aj človek so svojou láskou, so svojou mužskosťou a ženskosťou. Prirodzené metódy plánovaného rodičovstva sú teda istým pozvaním k úžasu, istým pozvaním k životu podľa Božieho plánu, podľa plánu, ktorý Boh mal, ale ktorý aj nás necháva, aby sme ho postupne objavovali. Aby sme vnímali my muži, že je tu niekto, kto lepšie pozná nás ako mužov a kto lepšie pozná aj ten prvotný plán, ktorý Boh mal so samotnou ženou. Pre nás, ktorí žijeme vo svojom celibáte ako kňazi, celá táto oblasť manželstva, rodiny je možno veľakrát náročná ju spoznať, pretože rozhodli sme sa pre zasvetený život. Napriek tomu aj kňazský celibát nie je len nejakým negatívom spolužitia medzi mužom a ženou, teda, že nechceme žiť so ženou, ale má vyplývať z jedného väčšieho áno. Áno väčšej láske. Áno Bohu. Manželia, ktorí žijú svoje manželské povolanie, svoju manželskú čistotu vo svojom vzťahu, takisto sa vo svojom živote a vo svojom vzťahu učia hovoriť áno láske, ktorá ich predchádzala. Nie len ich emocionálnej, nie len ich fyziologickej, ale áno láske, o ktorom my ako kresťania hovoríme, že Boh je láska. Tento plán, tento dar, ktorý Boh dal človeku skrze Krista, skrze áno Márie, sa stále nanovo a nanovo obnovuje vždy, keď človek spoznáva vo svojom živote, že je povolaný k láske. Misia lásky má dva základné rozmery. A to buď život kňazstva, alebo život manželstva. Obidva tieto spôsoby života sú povolané žiť v čistote. Každý iným spôsobom. V živote kňaza v zdržanlivosti,
v živote manželov v periodickej zdržanlivosti, ktorá takisto vyjadruje to, že ja nie som autorom svojej lásky. Ja nie som ten, ktorý vo svojej láske nasleduje vlastné pohnutky alebo pohnutky možno iných majstrov. Ale objavujem lásku ako dar a chcem sa stať súčasťou tohoto daru. Toto je jedna zo základných myšlienok možno aj celej teológie tela Jana Pavla II. Nejedná sa o zbožtenie tela, že by sme my teraz nejakým spôsobom zbožňovali samotného človeka a vyvyšovali ho možno nad samotného Boha. Ale uvedomujeme si opak, Boh sa stal človekom. A pravdu o človeku pozná jedine On. A ak chceme milovať, nemôžeme opustiť aj ten náš rozmer telesnosti, objavovať v ňom princípy, ktoré Boh zapísal. A ak ich objavujeme, tak oni sa stávajú zdrojom plodnosti, radosti a požehnania pre spoločnosť, pre budúcnosť. A myslím si, že aj pre celú cirkev.